Dneska mimochodom som zachytil prieskum na verejnoprávnej televízii, kde voliči uvádzali, že si vyberajú tú stranu, ktorú chcú voliť podľa programu. Tak asi by bolo dobré tých 30 dní do volieb baviť sa o programe, o tom, čo tie strany chcú ponúknuť. Nie iba, a posledná veta, nie iba o tom, že tu stále volíme proti niekomu. Nechceme tu zlý Smer, lebo príde mafia. Nechceme tu šialené progresívne Slovensko, lebo príde neviem čo. Veď voľme toho, koho chceme. Nie proti niekomu, ale voľme za niekoho podľa programu. Odborníci dlhodobo hovoria, že ľudia naozaj nečítajú programy. Voličov, že sú to oni, ktorí majú najlepší program a ľudia to budú chcieť, tak budú mať 30%. Ja im iba zabložím, budem to rešpektovať, ako Igor mal 25% v minulých voľbách. Bolo by dobré, keby už o tom boli tie debaty predvolebné, nie iba o neustálom útoku, konflikte a kydaní špiny, lebo toto už aj preto je tá spoločnosť dneska nie že rozorvatá, ľudia sú nahnevaní, my po tých námestiach chodíme. Oni už nemajú strach, oni už iba majú hnev, cítia nesmierny hnev a chcú zmenu. A keď tu príde zmena, ktorá zase začne riešiť iba akúsi pomstu, dostaneme sa do začarovaného kruhu, preto my hovoríme o tom, že toto musí skončiť a musí to byť normálne kompetentná, príčetná vláda, ktorá presvedčí voličov tým, aký má program a čo ponúka.